Hola amigos, opäť na ceste, opäť bez spánku, ale vôbec nevadí. Máme tu Portugalsko, oblasť Algarve. Je to vlastne región južného Portugalska. Vyznačuje sa vysokými útesmi, s peknými vyhliadkami na oceán a skalnaté útvary. Veľa chodníčkov pre turistov a momentálne som v meste Lagos, do ktorého sa dá dostať z letiska Faro vlakom alebo autobusom. Cenovo to vychádza rovnako. No a v tomto meste začína práve trail Fisherman's Trail. Je to turistická pešia trasa. Dĺžka tejto trasy je 230 km, začína v meste Lagos a končí v Sines, alebo opačne. 60 až 70% z tejto trasy tvorí hlboký piesok a prevýšenie hore aj dolu je zhruba tých 2500 metrov. Je to vlastne jedno. Nedalo mi to a prepočítal som to, je úplne jedno, či sa ide z juhu na sever alebo zo severu na juh. Tie výškové metre sú rovnaké, viac menej. Ale už dosť rečí, dneska ma čaká veľa kilometrov, nejakých 35-40. Takže let's go! Veľmi dobre značený žasto zeleno-modrou značkou, po prípade šípkou. Tento trail je označovaný za jeden z najkrajších pobrežných trailov na svete. Svedčí o tom množstvo turistov, ktorých je tu naozaj veľmi veľa. Dole už sa nachádza ďalšie mestečko, Luz. Zatiaľ čo začiatok bol taký viac kopcovitý, útesy hore dolu. Teraz to prechádza na rovinky. Takže deň druhý, včera bolo 34 km, 1 kilák od trailu bol camp, takže tým boli sprchy a spánok vyriešené. No a jediný problém včera bol vietor, odkedy vyšlo slnko, fúkalo až do večera non-stop v kuse, neustále. Dneska to vyzerá asi takisto. Problém troška v tom fungovať. No 8 hodín, opustil som kemp
Zatiaľ ani moc nefúka. Dúfam, že to tak bude celý deň. Nálada vyskočila hore úplne neskutočne po tých 10 hodinách spánku. To bolo skvelé. Sice je nedeľa, obchody niektoré sú zavreté a najbližší obchod je 17 km. Toto je všetká voda, ktorú mám. A čo sa týka jedla, tak mám jeden Snickers. No. Takže 17 km v tomto štýle. Uprostred ničeho je takáto zrúcaninka, kde sa dá trochu schladiť v tieni, ale není kedy strácať čas. Do obchodu sú ešte 4,7 km. Posledné 2 deci ostávajú. Takže hurá obchod. Toto sú moje raňajky na obed. Sice ale nevadí. Nič zdravé, nič dobré, ale nič iné tam nemali. Nakoniec to bolo nejakých skoro 20 km za 4 hodiny, celkom dobré. A v nasledujúcom meste už je Lidl. Zemiakové lupienky boli fajn, ale jedna slečna na ceste mi odporúčila túto pizzeriu, že Diavola pizza vyzerá skvelé. Teda človeče, slečna vážne nekecala a pizza bola výborná. Môžem odporúčiť Arte Bianca. Takže blíži sa záver dnešného dňa. Mám za sebou 48 km. Celý deň od obeda fúkal severný vietor a podľa map mám väčšiu polovicu výškových metrov prejdenú. Ten juh je taký náročnejší, smerom na sever už je to viacej po rovine. No ešte ma čaká jedna ťažšia etapa a potom už to bude úplne easy. Dobre, neviem, pohľadať nejaké miesto na spanie a na dnes hotovo.
Dobré ráno, tu som spal, veci už mám zbalené. Len to vyzerá ako nejaké koryto potoka alebo niečo také. A to je asi jedno, spalo sa dobre. Dnes ma čaká nejakých 35 km, takže pohodovejší deň. Takže po 2 dňoch neustáleho severného vetra konečne vietor končí dnes. Z 30 km/h na 3 prichádza tým aj výrazné oteplenie o pár stupňov. Takže je skvelý pocit mať za sebou tie najťažšie etapy. Minimálne dneska sú to skôr také cesty, ako nejaké chodníky. Do mesta to je ešte 2 km a nejaké ráňajočky. Vyzerá to, že tu bol nejaký požiar. Veľká časť krajiny je takto spálená. A tam si idú na koňoch. Len takto na poli. Čerstvá voda. Celá bandažka. Fantázia. Dobré ráno, skoro 8 hodín. Noc pod hviezdami bola fajn, ale spadla mega rosa, všetko je mokré, aj spacák. Takže to bude treba usušiť. Vyrieši to nejaká krátka prestávka na slnku, keď bude viacej teplo. Aj teraz je už síce hodne teplo, ale niekedy kolo obeda. No včera bolo 37 km, dneska niečo podobné. Vnútrozemné časti trailu sú väčšinou rovinky, dlhé kilometre lúk, polí a občas pásy takýchto borovicových lesov, kde je sem tam nejaký tieň. Počet hikerov klesol na úplné minimum. Za posledných 24 hodín ich bolo určite menej ako 10. Za to je väčší počet cyklistov. Pred chvíľu sa jeden zastavil na pár viet, čo bolo celkom milé, pretože tu široko ďaleko nikoho nie je.
Týmto mestom sa končí región Algarve, teda južné Portugalsko. Mám za sebou väčšiu polovicu trasy. Miesto, kde sa vlieva rieka Rio Sexe do Atlantického oceánu. Dobré ráno, po 40 kilometroch som sa dostal do takéhoto kempu, ktorý má neuveriteľný vibe. A čo sa týka vybavenia, asi úplne všetko. Každé ráno teplý olivový chleba, odkrytého bazénu po vlastný supermarket, úplne všetko. Takže si tu dávam zero day, deň bez kilometrov, bez trasy, trošku relax, oddych. No a ostáva mi dokonca posledných 60 km, takže sa nemám kam ponáhľať. V 10 hodín ráno opúšťam kemp Vilanova, do cieľa posledných 20 km.